Vítam vás pri sledovaní spravodajstva RTV Prievidza. Prípravy finišujú, výzvy pre podnikateľov, znížili nájomné, cenová mapa pozemkov, pribudla jedna trieda. Prievidza bude po Trenčíne druhým mestom v našom kraji, kde Trenčianska župa zriadi veľkokapacitné očkovacie centrum. Na tento účel si prenajala od prievidskej samosprávy priestory zimného štadióna. Krajské veľkokapacitné očkovacie centrum na zimnom štadióne v Prievidzi začne fungovať počas víkendu 17. a 18. apríla. Prípravy na otvorenie sú v plnom prúde. Počas kontrolného dňa 9. apríla sa o tom presvedčili zástupcovia všetkých organizácií, ktoré sa na jeho vzniku podieľajú. Chceme poďakovať, že na mesto Prievidza vytvorilo podmienky na také druhé veľkokapacitné krajské očkovacie centrum. Myslím, že to je dobrý priestor, na to je to také kompaktné. Vlastne všetko na jednom mieste. Je tu veľa šatní aj toho zázemia vlastne pre ten personál, ktorý tu bude. Nás oslovil pán župan Baška s takouto možnosťou a teda som veľmi osobne aj vďačná, že teda práve sa rozhodol preto, aby kraj práve tu zriadil toto naše vakcinačné centrum, pretože naozaj sme priblížili očkovanie ľuďom. Takže tá ponuka pre nás bola veľmi zaujímavá z tohto pohľadu a v tej spolupráci s krajom, myslím si aj s ostatnými všetkými, ktorí sa zúčastnili týchto príprav, sa nám podarilo vytvoriť veľmi pekný vhodný priestor. A veríme, že pomôže mnohým ľuďom ochrániť zdravie. Vchod do veľkokapacitného očkovacieho centra v Prievidzi bude pre verejnosť zo západnej tribúny a vychádzať sa bude z bočnej strany. Vakcinačné centrum bude mať 10 očkovacích boxov. Prvý víkend bude pracovať 5 tímov, pričom plánujú zaočkovať 2000 ľudí každý deň po 1000. Chcem aj takýmto spôsobom pozvať ľudí, ktorí sa chcú vakcinovať na ten prvý vakcinačný víkend, ktorý bude 17. a 18. apríla. Chceme začať trošku možno s tým menším počtom, aby sme si vychytali všetky tie muchy, prípadne nejaké nedostatky, ktoré budú. Zaregistrovať sa v čakárni Národného centra zdravotníckych informácií cez portál korona.gov sa bude môcť dať pravdepodobne od útorka 13. apríla. Priestory si počas kontrolného dňa prezreli aj hygienici, ktorí musia povoliť prevádzku tohto centra. Pondelok bude zaradený aj toto krajské veľkokapacitné očkovacie centrum tu v Prievidzi na zimnom štadióne zaradené do systému NCZD a ľudia si budú môcť už od útorka teda vyklikať a vybrať aj toto miesto na očkovanie. Vakcinačné centrum bude mať dostatok odborného personálu zo strany lekárov a zdravotných sestier, dobrovoľníkov aj zázemie. Chcem poďakovať teda ešte raz mestu za vytvorenie týchto podmienok. Chcem poďakovať našej nemocnici s poliklinikou v Bojniciach, ktorý bude zdravotnícky poskytovateľ zo zákona tohto očkovania v tomto veľkokapacitnom vakcinačnom centre. Chcem poďakovať aj vojakom, ďalším ľuďom, dobrovoľníkom a dobrým ľuďom, ktorí takýmto spôsobom pristupujú k tomu, aby naozaj toto veľkokapacitné očkovacie centrum tu na Hornej Nitre vzniklo. Čerpať transformačné finančné zdroje budú môcť nielen samosprávy, ale aj podnikatelia a mimovládne organizácie. Do transformačných projektových víziev sa môžu zapojiť aj podnikatelia a tretí sektor. V týchto dňoch vyšla nezáväzná online výzva Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, ktorá nie je určená len samosprávam, ale aj podnikom, podnikateľom aj neziskovému sektoru. Do 34. je uzavierka takých tých predbežných projektových zámerov, ktoré sú v rozsahu veľmi krátučké, veľmi maličké, kde je potrebné zadefinovať, kto som, čo som, akú máme momentálnu situáciu, aký problém by som chcel riešiť, koľko miest by som chcel vytvoriť, akú výrobu, služby, čo by som chcel vlastne dosiahnuť. To znamená, že teraz je správny priestor na to, aby tie malé projektové zámery, respektíve zámery malých, stredných, ale aj veľkých podnikov, išli do zásobníka. Je to zásobník pre Fond spravodlivej transformácie. V tomto fonde je 459 miliónov eur, o ktoré sa neskôr podelia jednotlivé regióny Slovenska. V našom meste je všeho chuť podnikateľov, čo je veľmi dobré a týka sa to prakticky každého jedného podnikateľa, pretože oprávnený je mikropodnik, oprávnený malý podnik, stredný podnik, veľký podnik, začínajúce podniky. To znamená každý jeden, ktorý vlastne chce tie služby alebo výrobu nejako zmodernizovať, posilniť, zamestnať ľudí, vyberať sa formou modernizácie, či už strojov alebo inovácií digitálnych, takže každý jeden. Fond spravodlivej transformácie nie je otvorený pre všetky oblasti.
Tieto sú špecifikované práve v tých dokumentoch, ktoré ľudia nájdu na tom našom webe preklikom na ministerskú stránku. Nezáväzný online formulár nájdu záujemcovia na webovej stránke mesta Handlová v sekcii Transformácia regiónu. Formulár je rozdelený do 7 sekcií s 29 bodmi, ktoré treba vyplniť. Podrobný návod nájdu v príručke pre predkladateľa projektového zámeru. Pripravení sú pomôcť a poradiť aj projektoví manažéri mesta na telefónom čísle 046 38 10 585. Podľa našich informácií tie projekty, ktoré sa stihnú vlastne vo forme projektového zámeru stihnú predložiť na ministerstvo do 30. apríla, je možné, že Európska komisia odsúhlasí aj nejakú podporu, nejaký support pri príprave samotného projektu. Preto tento termín prvý je taký ten dôležitejší. Tí, ktorí to nestihnú, môžu podávať tieto projektové zámery aj neskôr, postupne ich spracovávať, avšak tá podpora tam už potom nemusí byť. Svoje projekty do zásobníka pre Fond spravodlivej transformácie má už pripravené aj Handlovská samospráva. Samospráva má pripravené spolu so svojimi spoločnosťami, napríklad spoločnosť HATER má pripravené 4 zámery, hlavne v oblasti odpadového hospodárstva, oblasti energetiky. A mesto má pripravené tiež 4 zámery v oblasti aj cestovného ruchu, v podstate priemyslu a elektromobility. Hodnotiace komisie budú pri schvaľovaní projektov brať do úvahy rozsah, v akom budú jednotlivé regióny čeliť sociálnym výzvam v súvislosti so stratou pracovných miest vyplývajúcich z transformácie. Od 1. apríla tohto roka je nájomné za byty na Ciglianskej ceste nižšie. Zmenu schválili prievidskí poslanci na mestskom zastupiteľstve 29. marca. Zníženie nájomného sa týka dvoj- a trojizbových bytov na Ciglianskej ceste, ktorých vlastníkom je mesto Prievidza a ktoré sú dlhodobo neobsadené. A dlhodobo rozumieme 6 a viacej mesiacov. Prioritne bol zámer znížiť nájomné len pre trojizbové byty bytového domu číslo 6. Správa majetku mesta Prievidza dlhodobo eviduje nízky záujem o tieto byty. Z 36 je dlhšie ako 1 rok voľných 24 trojizbových bytov. Dôvodom toho zníženého záujmu okrem iných vecí je aj tá výška nájmu, kedy môžeme povedať, že trojizbový byt sa pohybuje na úrovni priemer okolo 203 až 205 eur na mesiac. A keď sme to porovnávali s nájomným v iných lokalitách, napríklad na ulici Gazdovskej, tak tam je približne takmer rovnak. Uchádzači o nájomné byty preto budú logicky zvažovať, z ktorej lokality si byt od správy mesta prenajmu. Aj toto je dôvod, prečo došlo k úprave nájomného na 160 eur za mesiac. To boli teda dôvody, že umožniť tým uchádzačom, ktorí sú teda sociálne slabší, ktorí majú nižšie príjmy a ktorí teda ten záujem o to nájomné bývanie majú, aby teda bolo pre nich dostupnejšie. Možnosť zníženia nájomného o 20% sa rozšírila aj na dvojizbové byty, kde sa nájomné pohybuje zhruba na úrovni 100 eur. Po znížení by výška nájomného bola zhruba 80 eur za mesiac. A táto možnosť bola teda vytvorená a ponuka teda je tu daná pre tým uchádzačom a uvidíme teda, že aká bude tá reakcia. Správa majetku mesta navrhla uplatňovať zníženú výšku nájomného pre nájomné vzťahy uzatvorené od 1. apríla 2021. Takto to poslanecký zbor aj schválil. Poslanec Michal Dobiaš poukázal na to, že by to malo platiť aj pre nájomné zmluvy uzatvorené pred týmto dátumom. Ja by som teda osobne uvažoval aj nad tým, že znížiť aspoň mierne toto nájomné aj pre tých ľudí, ktorí tam už bývajú. To nájomné bývanie na tej Ciglianskej ceste je paradoxne dosť drahé. Nehovoriac o tom, že aj tie energie na Ciglianskej sú drahšie, práve kvôli tomu, že to vykurovanie je tam cez tú elektriku. Jedným z dôvodov je aj záujem správy majetku mesta zabezpečovať zvýšený príjem za nájomné. To znamená, že ak by sme išli touto cestou, lebo môže prísť teda možná tá situácia, že uchádzači nebudú ani na takúto ponuku reflektovať. Ak by sme išli aj touto cestou, no tak sa nám jednoducho stane, že dosiahneme presný opak toho, čo sledujeme. Čiže sledovali sme dva ciele. Za prvé,
vytvoriť sociálne slabším prístup k bývaniu a za druhé zvýšiť príjem za nájomné pre správu majetku mesta a následne tie finančné prostriedky by sme teda mohli používať na zveľaďovanie bytového fondu. Podľa správy majetku mesta len v prípade kompletného obsadenia trojizbových bytov výmenou dvojizbových bytov by došlo k zvýšeniu predpisu ročného nájomného o cirka 11 000 eur. V prípade obsadenia bytov novými nájomníkmi by bol predpis nájomného podstatne vyšší. Úprava nájomného pre súčasných nájomcov trojizbových bytov bude vykonaná po 30. júni 2021, kedy končí platnosť ich nájomných zmluv. Na marcovom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Handlovej schválili poslanci zásady hospodárenia a nakladania s mestským majetkom. Súčasťou tohto dokumentu je aj cenová mapa pozemkov. Zaktualizované zásady hospodárenia a nakladania s mestským majetkom sa týkajú kúpy, predaja, prenájmu a tiež vyhodnotenia obchodných verejných súťaží. U nás v Handlovej sa najviac využívajú prenájmy a prevody do súkromného vlastníctva. Všetky pravidlá a podrobnosti sú vedené v týchto zásadách. Súčasťou zásad je tzv. Cenová mapa, ktorá rozdelila celé mesto do zón, ktoré sú očíslované, respektíve ohodnotené sú pozemky, ktoré by mohli eventuálne neprísť do vlastníctva alebo do nájmu žiadateľom. Predaj mestských pozemkov by mal byť ponovom prehľadnejší a efektívnejší. Predtým, ako obyvateľ prejaví záujem o nadobudnutie mestského majetku, si môže pozrieť cenovú mapu na stránke mesta a ľahko si zistí, koľko ho bude nadobudnutie majetku stáť. Sadzby v jednotlivých zónach sú určené podľa metodiky, ktorú používajú znalci pri oceňovaní pozemkov. Samozrejme sa odlišujú podľa toho, kde ten pozemok je. Napríklad v centre mesta samozrejme je ten pozemok najdrahší, lebo je najlukratívnejší. Iné sadzby budú na okraji mesta, iné sadzby sú v Novej Lehote alebo v prímestskej časti Morovno. Nové zásady hospodárenia sa týkajú aj tých, ktorí už nájomné zmluvy na mestské pozemky majú. Tento rok 2021 je vyčlenený na to, aby sme prehodnotili všetky nájmy existujúce. Budeme oslovovať nájomníkov listami, aby sme ich teda oslovili s požiadavkou, či majú záujem pokračovať v nájme. A či teda sú ochotní podpísať dodatok existujúcej zmluve, kde bude upravená sadzba podľa cenovej mapy. Môže to byť v niektorých prípadoch smerom hore, môže to byť v niektorých prípadoch smerom dole. Toto by malo sa udiať do konca novembra a od 1.1.2022 by mali tieto dodatky nadobudnúť právú platnosť. Aktuálne zásady hospodárenia ponovom určujú aj kompetencie jednotlivých úkonov. Vyhodnotenie napríklad obchodných verejných súťaží robí teda mestská rada spolu s prednostom a pracovníkom mestského majetku, oddelenia mestského majetku. Že napríklad prenajmy majetkov, ktoré alebo pozemkov, ktorých hodnota nepresiahne 3000 eur, tých rozhoduje primátorka, ale predtým, ako o tom rozhodne, musí komunikovať žiadosť o nadobudnutie majetku s mestskou radou a s komisiou ekonomickou. Celý zaktualizovaný dokument o zásadách hospodárenia s majetkom mesta nájdete na webovej stránke mesta v sekcii samospráva, časť legislatíva mesta. Začiatkom mája 2020 začala rekonštrukcia materskej školy na ulici Mišíka. Práce sú dokončené a pred 3 týždňami sa do škôlky opäť vrátili deti. Kompletnou rekonštrukciou sa zvýšila kapacita materskej školy o 20 miest, teda o 1 triedu. Práve na tento účel využilo mesto prostriedky z eurofondov vo výške 370 000 eur. Celkom stála rekonštrukcia viac ako 1 151 000 eur. Táto rekonštrukcia bola naozaj rozsiahla, týkala sa všetkých rozvodov, stavebných úprav, týkala sa interiéru. Okrem teda rekonštrukcie v tej stavebnej časti sa vlastne nakupoval aj materiál, nové zariadenie do škôlky, čiže detičky sa budú tešiť aj teda vnútornému peknému interiérovému vybaveniu. Stavebné úpravy sa dotkli celého areálu materskej školy, kde sa vytvorila hracia plocha, vonkajšie hracie príslušenstvo a spojovacie chodníky. Navyše budova je bezbariérová. Môžeme prijať aj deti handicapované, čiže máme tu bezbariérový prístup pre deti a môžeme teda
prijať nielen do dolných tried, kde by boli treba z malé deti alebo veľké deti, ale do všetkých tried je možnosť prístupu pre takéto deti a majú vytvorené podmienky pre zaradenie týchto detí do kolektívu. Dokončenie kompletnej rekonštrukcie tejto materskej školy poznačilo náročné pandemické obdobie. Pri tejto príležitosti by som sa chcela teda ospravedlniť aj rodičom, že naozaj nám to trvalo dlhšie, ako sme plánovali, pretože bohužiaľ tá situácia, ktorá nastala v súvislosti s covidom, oddialila kolaudáciu budovy. Modernizované nehnuteľnosti, ktoré vlastní mesto, kolaudujú stavebné úrady sídliace v inej obci či meste. Preto nebolo v možnostiach samosprávy kolaudáciu urýchliť. Vzhľadom aj na tú pandemickú situáciu, aj na ochotu teda iných stavebných úradov, sme dokonca menili stavebný úrad na taký, ktorý nám to vôbec bol ochotný v tejto dobe skolaudovať, pretože aj tá súčasná legislatíva v podstate necháva na rozhodnutiach jednotlivých stavebných úradov, či vôbec skolaudačné rozhodnutia budú vydávať alebo nebudú. Materská škola na ulici Mišika prednedávnom oslavila 50 rokov od svojej výstavby. Kompletná rekonštrukcia bola prvou veľkou investíciou do budovy, ale aj areálu. Po nej sa zvýšila kapacita školy na 122 detí. Súčasná riaditeľka Lubomíra Bulová, ktorá tu pôsobí od roku 1989, hovorí, že sa jej splnil sen, hoci obdobie rekonštrukcie bolo pre celý kolektív náročné. Ale tým, že sme sa tešili na ten výsledok, tak každým dňom a každým postupom tých pracovníkov sme boli bližšie k cieľu, k vytúženému, vysnívanému cieľu, tak sme boli veľmi rádi, teda, že to tak postupuje a že sa to tak krásne pred našimi očami menilo. Virtuálna dopravná karta, predajcovia zaplatia viac, hniezdo na komíne, nezverejnia zoznam neplatičov, uľahčí prácu aj komunikáciu, pomáhajú žabám. Na linkách prímeskej a mestskej autobusovej dopravy v okresoch Prievidza, Partizánske a Bánovce nad Bebravou môžete platiť aj prostredníctvom mobilu. Virtuálnu dopravnú kartu spustila SAD Prievidza ako prvá v Európe. Pri cestovaní autobusmi SAD Prievidza už nemusí cestujúci používať plastovú dopravnú kartu či platiť v hotovosti. Stačí, ak si stiahne v e-shope dopravca do svojho mobilného telefónu virtuálnu dopravnú kartu. Takúto kartu si následne uloží vo svojom telefóne a potom, keď nastupuje do autobusu, mu stačí zasvietiť iba displej telefónu, priložiť telefón k tomu zariadeniu, v ktorom sa čítajú bežne dopravné karty. A podobne ako pri dopravnej karte mu vyjde lístok, telefón označí potvrdenie, že transakcia prešla. Inovatívna služba vo verejnej doprave je unikátna v tom, že celý obeh peňazí, teda dobitie karty a použitie kreditu, je v správe dopravcu. Cestujúci neplatí žiadne transakčné poplatky. Je to svetový trend, ktorý sa nám podarilo dostať na územie Slovenska. A to práve vďaka spolupráci aj s spoločnosťami NXP, aj spoločnosťou Google a spoločnosťou SAD Prievidza. Cestujúci v aplikácii vidí napríklad aktuálny zostatok na karte, históriu svojich transakcií, mapku trasy, ktorou cestuje, či meškanie spoja. SAD Prievidza je priekopníkom tohto projektu. Jeho zavedenie do praxe trvalo rok a pol. Sľubujeme si od toho, že dáme možnosť ľuďom, ktorí inklinujú k informačným technológiám, aby ich vedeli viacej využívať. A v budúcnosti predpokladáme, že tých ľudí to bude troška motivovať k tomu, aby používali verejnú dopravu, aby skutočne tá ekológia nejak nám vošla do krvi. SAD Prievidza ročne prepraví viac ako 12 miliónov cestujúcich na svojich prímeských linkách a v MHD. Virtuálna dopravná karta je trendom budúcnosti. Z pohľadu zmluvných partnerov zvýši komfort cestovania. Je to moderná technológia, ktorú používajú mladí ľudia. Každý má teraz v súčasnosti vlastný mobil. Je to bežné už v zahraničí, vo veľkých krajinách a ja som rád, že teda to prvýkrát takto prichádza sem na Slovensko a že SADka Prievidza je takým prvým verejným autodopravcom, ktorý používa tieto moderné technológie.
Typické aprílové počasie posunulo termín otvorenia Handlovského mestského trhoviska. Predajcovia, ktorí chodia každoročne, sú však pripravení. Keď sa trochu oteplí, ponúknu Handlovčanom svoj tradičný sortiment. V stredu ráno si v budove mestského bytového podniku vydražili stáli handlovskí trhovníci svoje miesta. Zaplatia za ne viac ako v minuloročnej sezóne. My sme v podstate niekoľko rokov, dá sa povedať, že od roku 2008, neriešili vôbec ceny za prenájom stolov. Boli stále v sume 500 eur. Náklady však na v poslednej dobe na udržiavanie tržnice nám niekoľkonásobne stúpli. To znamená, my sme doteraz na trhovisku prerábali, čiže pre nás prevádzka trhoviska bola nerentabilná. Tak sme sa rozhodli, že vyvolávacia cena za jeden stôl sa zdvihne z 500 eur na 750 eur. Príležitostní predajcovia zaplatia za jeden deň 16,60 eur. Túto sezónu budú do Handlovej chodiť 4 stáli predajcovia, v minulom roku ich bolo 6. Kapacita mestského trhoviska je 12 stolov. Náklady na prevádzku stúpli aj kvôli zvýšeným hygienickým opatreniam. Museli sme na základe pandemickej situácie zabezpečiť ohradenie celého trhoviska, v podstate zabezpečiť dezinfekciu rúk a vždy tam musel byť jeden zamestnanec, ktorý to tam kontroloval, či sa dodržiavajú hygienické predpisy. Takže to sú všetko náklady, ktoré nás stali nemalo peňazí. Prerobili sme na tom vlani okolo 2500 eur. Z pôvodného zámeru zvýšiť sumu za celoročný prenájom z 500 eur na 1000 správca trhoviska upustil. Bola tu obava, že by nám tí trhovníci neprišli predávať, tak sme to nehali na 750 eur a dúfame, že pandemická situácia sa ukloní do takej miery, že nebude potrebné tam každodenne riešiť kontrolu. Na začiatku tohto ročnej sezóny bude správca trhoviska vykonávať kontroly dodržiavania hygienických opatrení tak ako minulý rok. Sú tam prísne nastavené opatrenia. Handlovčania alebo návštevníci si ich pamätajú z minulého roka. To znamená, že poprosíme, aby dodržovali opatrenia, ako sú jednosmerná prevádzka, dvojmetrové rozostupy, pričom jednotliví predajcovia majú presne vymedzené, čo môžu predávať. Opäť handlovčania tam uvidia zábrany. Ako som spomínala, bude tam jednoznačne označený vstup a výstup a my ďakujeme za rešpektovanie. Predseda základnej organizácie Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny v Prievidzi Marek Mierka vyliezol symbolicky na deň vtákov na viac ako 30-metrový komín v areáli poľnohospodárskeho družstva Horná Nitra v Nedožeroch Brezanoch. Dôvod bol jednoduchý. Umiestnil naň bocianie hniezdo. Ideme nainštalovať hniezdo pre bociana bieleho. Hodina pravdy! Krásny výhľad, veľmi pekná krajina, Horná Nitra, takže pekné počasie, veľmi dobre. Dalo sa tam aj uchytiť, takže bezpečnosť bola prvorada, takže bez problémov. Na vrchu komína umiestnil Marek Mierka najskôr oceľovú konštrukciu, na to dal jemnejšiu sieťovinu a nakoniec podložku vypletenú z paviniča, ktorá vlastne bude slúžiť ako základ hniezda. A teda na to, aby sme tých bocianov prilákali, tak sme vlastne pošpliechali bielou farbou okraje tej hnieznej podložky. Tým pádom bude vyzerať, akože už bola obsadená. Na komíne je hniezdo pripevnené drôtmi, aby sa tam udržalo aj pri silnejšom vetre. Bociani, ak sem prídu, čo budeme veľmi radi, tak oni si ešte nejaký hniezdný materiál navláčia, akoby jej nanosia. To znamená, že to hniezdo bude o niečo ešte ťažšie. Akoby. Hniezdo je na komíne vďaka ústretovosti poľnohospodárskeho družstva Horná Nitra. Inštaluje sa vlastne na komín, ktorý je už nevyužívaný. Bol to komín kotolne. Nevadí nám to, podporujeme ich v tom. A takisto aj v iných aktivitách, ktoré robia. Takže podporujeme aj ornitológiu, aj ochranu teda prírody kompletnú. A možno v obci pribudnú aj nejaké deti. Máme kopec mladých traktoristov, ktorí ešte nemajú deti, takže áno. Vytvorenie bocianieho hniezda človekom nie je v našom regióne novinkou, je ich tu viac. V tejto novej dobe, jak sa vraví, bociani hniezdia väčšinou už len na umelých podložkách. Kedy si bol vták, ktorý hniezdal samozrejme vo voľnej prírode na stromoch. Ale teraz, keďže vidí, že má bezpečie pri človeku,
tak si vyhľadáva práve obydlia ľudské, alebo tam, kde sa pohybujú, lebo inak by mu hrozila dosť veľká predácia. Vociany obsadzujú väčšinou človekom vytvorené hniezda na elektrických stĺpoch, ale aj na komínoch. Príkladom je vociani pár, ktorý hniezdi na maštalnom komíne v Lazanoch. Ten sa v tomto období začína vracať domov aj so svojimi mláďatami. Ak to prežili tie mláďatá so svojimi rodičmi, tak tie mláďatá budú chcieť priletieť na svoje rodné hniezdo. Lenže rodičia ich budú vytláčať, hej, budú si chcieť obsadiť svoje hniezda a oni si teda potom budú hľadať ďalšie hniezdne možnosti. Ak sa to teda podarí, možno si nájdu práve hniezdo na komíne v Nedožeroch Brezanoch a založia si tu svoju vlastnú rodinu. Ak to nebudú oni, tak ochranári majú pripravený záložný plán. Na Slovensku bocianári používajú ešte ďalšiu metódu, a to, že v blízkosti hniezda umiestnia maketu bociana bieleho. A tie farby, ktoré sú, hej, na tej makete, vlastne bocian už z výšky uvidí a bude sa o to zaujímať, čo to je a tak ďalej. A je možnosť, že práve toho ho naláka na to, že si všimne to miesto, zapáči sa mu, zahniezdi. Potom ochranári maketu čo najskôr odstránia. Zákon o správe daní umožňuje mestám a obciam zverejňovať zoznam dlžníkov. Handlovská samospráva sa rozhodla, že tento rok zoznam nezverejní. Podľa zákona môže samospráva zverejňovať zoznam tých neplatičov, ktorí dlhujú za miestne dane a poplatky sumu viac ako 160 eur, u právnických osôb viac ako 1600 eur. Handlové sme sa rozhodli, že nebudeme robiť takúto tabulu čiernu a nebudeme zverejňovať týchto dlžníkov, pretože zvyčajne vedia, ktorí sú to. Minulý rok a ešte stále pretrvajúca kríza nás spôsobilo viacero problémov, takisto aj samosprávy vlastne nemohli vykonávať svoju exekučnú činnosť. Aj z tohto dôvodu sme sa rozhodli, že nebudeme zverejňovať zoznam týchto dlžníkov. Keď pomenie núdzový stav a nepodarí sa to vlastne pohnúť, je možno, že takýto zoznam teda pôjde von. Za minulý rok mesto eviduje nedoplatky v celkovej sume viac ako 130 tisíc eur. Obyvatelia mesta dlhujú hlavne na dani za psa, dani za nehnuteľnosť a poplatok za komunálny odpad. V skutočnosti však handlovčania dlhujú oveľa viac. K starším dlhom sa každoročne pripočítavajú tie nové. Celková suma dlhu tak každým rokom narastá. Naozaj sú to príjmy do rozpočtu mesta, ktoré sa potom naspäť investuje do rozvoja nášho mesta, takže by sme všetky chceli poprosiť, ak majú takúto dlžobu, aby si ju postupne splatili, s tým, že samozrejme vieme im vyjsť v ústretí, vieme nastaviť splátkové kalendáre. Dôležité je, aby prejavili tú zodpovednosť a chuť v podstate zaplatiť si svoje záväzky. Neplatičov samospráva zverejňuje v aktuálnom roku za obdobie celého predchádzajúceho roka. Aj v prípade, že by si to uhradili potom, tak v podstate ten zoznam už je nemenný, lebo on sa vždy robí iba k jednému dátumu. Takže máme aj z minulosti také reakcie, že niektorí aj sa im podarilo uhradiť teda a boli zodpovední, ale ešte nejaký čas boli aj na tejto listine. Opakovaným neplatičom suma dlhu z roka na rok rastie. Tento rok síce na čiernej listine nebudú, no na tom, že sú dlžníkmi, sa nič nezmení. Handlovský mestský bytový podnik zmodernizoval svoje technické vybavenie. Nový softvér umožní zamestnancom rýchlejšiu komunikáciu s nájomcami a vlastníkmi bytov, ktoré má správe. Pandemická situácia ukázala mestskému bytovému podniku, že zmodernizovanie bezkontaktnej komunikácie s klientmi je nevyhnutné. Potrebujeme s nimi komunikovať mailami, SMS-kami. Chceme ich dopredu upozorňovať, že treba zabudli zaplatiť alebo nejakým nedopatrením nezaplatili, dostane SMS-ku alebo mail. Čiže bude dopredu upozornený, že sa niečo udialo, o čom ani on nemusel vedieť. Nehovorím o stálych neplatičoch, ktorí vedia, čo robia, ale stane sa vám niekedy, že nemáte dostatok peňazí na účte, banka vám to nezaplatí a ten človek si to nemusí všimnúť. Počas núdzového stavu nemôže bytový podnik organizovať domové schôdze. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo kúpili nový softvér. Keď potrebujeme riešiť nejaký problém konkrétneho domu, máme alebo budeme mať od tých ľudí mailové adresy, telefónne čísla, pošleme im mail, že sa bude domová schôdza konať vtedy a vtedy a s takým programom. Ľudia sa môžu na to pripraviť, poprípade nám poslať nejaké pripomienky, dotazy. Nový softvér pomáha podniku aj v ekonomickej sfére. Budeme mať aktuálnejšie informácie o stave jednotlivých účtov a problémov s faktúrami a s účtami a tých vecí je veľmi veľa. Mestský bytový podnik musí zo zákona každý rok vykonávať technické prehliadky budov, ktoré má vo svojej správe. Zápisnice budú ponovom uložené v novom softvéri. Okrem iného, tento softvér ponúka službu, kde ľudia budú mať prístup
priamo k svojmu bytu. To znamená, že po zadaní nejakých prístupových práv sa dostane konkrétne len k svojmu bytu, určite nie v žiadnom prípade k bytu svojho suseda alebo niekoho iného. A tam si bude môcť pozrieť históriu svojich platieb. To znamená, dostane sa na kartu, svoju kartu osobnú, kartu bytu, kde má históriu platieb za ten byt. Kedy zaplatil, kedy nezaplatil, či má všetko v poriadku. Bude tam mať vyúčtovanie trebárs za posledné obdobie a v podstate takéto novinky, ktoré už prináša táto doba. Sprevádzkovanie nového softvéru je vo fáze naplňania údajmi a informáciami. Niektoré údaje podliehajú GDPR a preto musia získať súhlas od všetkých majiteľov a nájomcov bytov. Keď to bude všetko naplnené tak, ako si to predstavujeme, tak môžeme plne spustiť takúto komunikáciu. Samozrejme, že to bude proces, ktorý bude trvať niekoľko mesiacov, nedá sa to spraviť zo dňa na deň. Riaditeľ mestského bytového podniku odhaduje, že celý proces sprevádzkovania novinky bude ukončený do decembra tohto roka a od roku 2022 by ju mohli začať využívať na 100%. Ropuchy obyčajné zimujú zahrabané v lese. Na jar tiahnu do vodného prostredia, kde sa rozmnožujú. Ak však musia prejsť cez cestu, nie vždy sa im to podarí. Častokrát končia pod kolesami aut. Preto im ochranári po celom Slovensku pomáhajú. Takéto vedrá plné ropuch sme nakrútili nad priehradou v Nedožeroch v Brezanoch. Už tretiu sezónu tu členovia Základnej organizácie Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny v Prievidzi, miestni obyvatelia i geokeškári urobili 300 metrov zábran. Pomáhajú tým migrujúcim žabám dostať sa do priehrady. Tie totiž musia prejsť cez frekventovanú cestu a často skončia pod kolesami aut. To živočistvo nech žije ďalej, no keď to ľudia neurobia, nejakým spôsobom im nepomôžu, tak vidieť, že tu je cesta, že všetko pozabíjajú, nebude, ja neviem, tých žiab alebo ropuch alebo celkovo, akože živočistvo, no, nebude existovať, že potom chránime tak, ako môžeme. No. Žaba migruje preto, lebo ona táto konkrétne, ropucha obyčajná, bufo, žije v lese, ale na rozmnožovanie potrebuje vodu. Tu sa teda rozmnoží a potom mladé žabky, ktoré sa teda vyliahnú z vajíčok a zo žubrienok, tak sa vracajú naspäť do lesa. Ochranári prenášajú žaby v dvoch vedrách. Robí sa to preto, aby sme nezbierali alebo neprenášali žabky, že dáme samčekov s pármi, lebo ak sa viacej samčekov prichytí na samičke, tak po vypustení ju môžu vo vode utopiť. V Lani sa takto podarilo preniesť vyše 2000 ropuch, v roku 2019 1600. Okrem toho sú pod cestou ešte dva tunely, ktorými prechádzajú žaby do vody samé. Ochranári pri ceste osadili aj tabule, ktorými upozorňujú vodičov i okoloidúcich na migráciu žiab. Prenášať ich budú chodiť 2-3 týždne. Títo ľudia, ktorí nám teraz ráno pomáhajú, sú vlastne ľudia, ktorí majú službu s radou členov Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny. A tak potom zase večer prídu nejakí iní ľudia a tak to máme všetci na striedačku. Žaba je vo všeobecnosti užitočný živočích, pretože sa v každom vývojovom štádiu živí hmyzom. Okrem toho ropucha obyčajná požiera aj slimáky, čím je dôležitým pomocníkom záhradkárov. To je zo spravodajstva všetko. Vo vysielaní pokračujeme reportážou. Dovidenia.